Rádioizotopová historiografia. Od astrofyziky ku archeológii. Profesor Pavel Povinec v aktuálnom čísle Časopriestoru predstavuje rádioizotopový výskum vo viacerých vedných odboroch. Rádioizotopy nachádzajú široké využitie v astrofyzike, napríklad vo výskume kozmického žiarenia a jeho variácií, vo výskume klimatických zmien a iných environmentálnych procesov, pri výskume znečistenia životného prostredia, pri datovaní geologických procesov, ako aj pri datovaní historických a archeologických objektov. Na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského vzniklo Centrum pre nukleárne a urýchľovačové technológie, ktoré umožňuje využívať nové jónové technológie, akými sú analýza pomocou jónových zväzkov a urýchľovačová hmotnostná spektrometria na analýzu vzoriek rôzneho pôvodu spolu s rádiometrickými metódami.